malá zvuková skúška. Dámy a páni, príjemný dobrý večer. V takejto zatiaľ kozmopolitnej spoločnosti, alebo v takejto maličkej spoločnosti, ale nie je dôležité, koľko ľudí tu na dnešný večer je, ale dôležité je to, prečo sme sa tu na dnešný večer stretli. A dovolte mi také úvodných pár slov. Ja viem, že sme začali trošku neskôr, mne hodinky nejdu, ukazuje mi 4:45, ale mali sme začať o 8:00, začíname trošku neskôr, asi o hodinku. Dúfajme, že prídu ešte nejakí ľudia. Ale to, prečo sme sa tu stretli, je dosť zaujímavá udalosť. Je to taká zhoda okolností, lebo približne za mesiac alebo za mesiac a pol by som mal vydať svoje prvé debutové CD, také oficiálne. Niektorí ľudia ma možno, že poznajú z televízie Senzi, ak nie, tak možno, že vás poznajú z inej televízie, ale to je momentálne nepodstatné. Aby som si spravil taký moderátorský mostík, táto osoba, ktorá tu vedľa mňa stojí, volá sa Danka Bubelíniová, mi napísala pár veľmi pekných textov. A ja pevne verím, že ešte mi nejakých pár textov napíše. Na môj album, možno, že tento, možno, že ďalší, možno, že uvidíme, koľko ich bude v poradí. A z hodou okolností je to momentálna majiteľka, alebo teda aspoň správkyňa, alebo prevádzkárka tohto podniku, ktorý dnešný večer otvárame. Preto hovorím, že nie je podstatné, koľko tu je dnešný večer ľudí, ale koľko to bude časom. A stále dúfame, že to bude viac a viac ľudí a že budeme sa tu stretávať v dobrej nálade, v dobrej atmosfére a s príjemnou, či už slovenskou alebo zahraničnou hudbou. Nedávno sme rozprávali, že v Košiciach chýba podnik, kde sa hraje dobrá hudba, na ktorú sa dá dobre vyblázniť a dúfame, že tu sa nám to podarí. Taká pekný večer, pozdrav sa aj ty do mikrofónu. Pekný večer všetkým. Nevadí, vezmem si druhý mikrofón. Vítam vás tu všetkých, ktorí ste prišli. Som rada, že môžem spolupracovať s takýmto mladým šikovným človekom, ako je Miňko, Milan Ivan, ktorý mi veľmi pomohol v otvorení tohto podniku a dúfam, že ešte sa stretneme spolu, či s ním alebo s inými umelcami v budúcnosti. A týmto vás chcem pozvať aj na ďalšie akcie, ktoré sa tu určite budú konať. A dnes vám prajem pekný večer a príjemnú zábavu. No, myslím si, že si to zaslúži celkom aj taký malý, alebo aspoň taký symbolický potlesk, tak určite. Danka sa dosť bála, že Miňo, ale ja neviem, čo poviem do toho mikrofónu. Nie, ja nebudem rozprávať tak, ale ja pozri sa, ako krásne ti to išlo. Takže, dámy a páni, týmto môžeme v podstate považovať tento večer za otvorený, aspoň takým svojím spôsobom. Zahráme si prvé kolečko, dúfam, že vám budem hrať celkom dobre do tanca a taká symbolická pesnička, dúfame, že mi to pôjde. Taká celkom symbolická pesnička, myslím si, že na začiatok môže celkom zaznieť. Bol by som rád, ak by tu na ľudia, ak sem prídu, nechali všetky svoje starosti a všetky svoje problémy, ktoré každý v dnešnej dobe má, niekde za hlavou a proste sa trošku odviazali. Takže zahod starosti a števo skrúcaný, ktorý sem dúfam, že naozaj aj niekedy príde.